Zdravím vás. Hyundai a Kia dostali teraz v 6. mesiaci update infotainmentu, ktorý umožňuje plánovať diaľkové trasy. To znamená, že rozplánuje popri navigácii aj nabíjania. Update nie je veľmi presvedčivý, lebo chýba tam možnosť nastaviť preferované nabíjačky a vôbec vlastne pri plánovaní nezapočítava čas nabíjania, ani neukazuje nejako zostatkové dojazdy, prípadne dokoľko treba nabiť. Ale nezatracujme to, najlepšie si to odveriť v praxi. Teraz sa nachádzam v Pezinku na Slovensku a idem na otočku do Prahy a naspäť. Aby bol test presvedčivejší, tak si porovnáme vstávanú navigáciu s etalónom plánovania s aplikáciou ABRP Route Planner. ABRP mám v režime live data napojeného na aute, keďže doteraz vlastne Kia nemala žiadnu navigáciu, tak táto kombinácia funguje veľmi dobre, avšak vyžaduje externú aplikáciu a prípadne si platiť ešte premium účet v ABRP. Momentálne mám na štarte 49% SOC. Určite pôjdem v Českej republike po sieti Ionity, nakoľko ju mám najlacnejšiu a je najkomfortnejšia. Už tu tá vstávaná navigácia zlyhala, že započítava nabíjačku napriek tomu, že vo filtri EV staníc mám zapnuté iba Ionity. Som teraz na Ionity Ladna v Českej republike, hneď za hranicami. Prišiel som sem s 27%. Tá nabíjačka, pre ktorú vlastne navigácia naplánovala pri Brno, tak tam by som prišiel. Čo je horšie, tak odkývam kartu Kia Charge, ktorá vlastne rozplánovala tie stanice, a to prečko napríklad je 2,5 krát drahšie, ako mám Ionity. Prišiel som teraz na Ionity Pavov s 37%, na Ladnej som si dobil iba 81%, čo nestačilo na to, aby som prišiel na Nupaky do Prahy. Aj ABRP mi dávalo, že sa mám staviť v Pávove a dobiť aspoň 16%. A s tým, že potom prídem s 12, takže nejaké 4% mi ešte chýbalo dobiť. Aj taká navigácia ukazovala, že si mám dobiť na Pávove, ale počas trasy ten Pávov vypadol a presmerovalo ma na Ionity Nupaky. A s tým, že vlastne bolo asi 150 km na Nupaky a som mal 52% SOC. Toto by som určite s mírom nedal. Musel by som omedziť rýchlosť na nejakú 110, 115, respektíve pri tej 125, 130 by som prišiel na doraz s 2-5%. Tak už som prišiel na Ionity Nupaky pri Prahe. Tu sa potvrdilo, kebyže vynechám ten Ionity Pávov a nenabijem tých 15%, tak by som prišiel pri 130 s nejakými 3 až 5%. Tu sa potvrdzuje, že tá navigácia nepočíta vôbec zle, akurát tam treba dorobiť podporu nejakého Minimax pri tom nabíjaní. Mám nové informácie. Keď som sem prišiel na to Ionity Nupaky s prázdnym akumulátorom, tak mi ukazovalo, že dojdem domov v podstate bez nabitia, s tým, že rátalo s tým, že tu na tom Ionity nabijem, neviem, asi plnú. Potom počas nabíjania sa to preplo na Ionity Pávov, keď už bolo dosť, s tým, že vlastne dojdem potom bez nabitia domov, a keď som dosiahol 79-80%, tak už sa to preplo na Ionity Ladna, ktoré je vzdialené 235 km. Keď som si pozrel ABRP, presne tá navigácia, ona ide úplne do nuly. Ale kto jazdí do nuly? Asi nikto. Samotný výpočet je ale potom asi dosť presný, alebo ten dosť sedí.
No takže ešte to bude chcieť asi pár updateov odky, aby to bolo aj použiteľné. Teraz prešli nejaké 4% a navigácia si už myslí, že dojde do Pezínka bez zastavenia 312 km. Neviem, je to celé také zvláštne. 1 hodina v noci, prišiel som na Ionity Ladna s 13%. Nabíjal som do 86, ABRP ukazoval, že prídem zo 6, takže vlastne som potreboval 80 na trasu Praha-Ladna. Prišiel som nakoniec s 13%, takže mi stačilo 73-74%. Takže to, čo aj ABRP, aj auto ukázalo, že tých 79, cca 80% treba na tú trasu, tak to celkom sedelo. Poďme teda urobiť nejaký záver z toho nového plánovača, ktorý je v aute. Myslím si, že to môže byť celkom užitočná vec, pokiaľ tam budú zobrazené tie zostatky, respektíve od koľko do koľko nabiť. Takisto, ak bude vyhľadávať trasu s tým, že zarátajte nabíjania, lebo tam je to potom dosť rozdiel, keď zobrazí čas príchodu bez nabíjaní. Zároveň aj iná trasa môže byť vhodnejšia, lebo tam budú lepšie nabíjačky. V tomto súčasnom stave je použiteľnosť tej funkcie plánovača dosť slabá, ale tak dúfam, že sa to podarí výrobcovi behom 1-2 updateov dať do poriadku, tak ako to majú v podstate už všetky konkurenčné autá. Tak vám ďakujem za pozornosť, uvidíme sa potom pri ďalšom videu. Ahojte.